Takže čaute, vítajte pri dnešnom videjku a dneska to bude večerná rutina. Toto video som sa pokúšala natáčať, alebo teda chcela som už natáčať veľmi dlho. Akurát nikdy som nevedela, že ako to urobím, lebo ranná rutina je celkom jasná, proste od toho bodu, kedy vstanem, až kým pôjdem do školy. Ale večerná rutina to je tak trošku možno rozsiahlejšie a nikdy som nevedela, že ako to mám urobiť. Ale dneska som sa rozhodla, že to dáko urobím. Takže dneska som bola na autoškole a na praxi a pred chvíľou som prišla domov. Je teraz niečo po 3. hodine. Urobila som si teraz takýto tanier. OK, dobrú chuť. Takže mám dojedené. Celý víkend som bola preč, takže teraz by som si išla opratať izbu, keďže som na to nemala nejako čas. Idem si dať prať. Ok, takže mám upratané. Je 5 hodín a teraz by som si išla naplánovať zajtrajšok. Vlastne tento najbližší týždeň máme dištančné, keďže sú maturity. Takže teraz sme vlastne celý týždeň doma, čo je vlastne úplne super. Musím trochu povedať, že ma mrzí, že som posledné dni od 18. strašne vynechávala tú moju challenge. Ale keby som si to tam všetko začerkala, tak by to bolo také, že ale že čo, že to tam napíšem, že som to robila, keď som to nerobila. Ale to mi nepríde také úprimné. Takže aj keď musím povedať, že som to fakt od toho 18. Už 17. som to tak prestala trochu, akože niektoré časti mi vypadli a potom som od 18. Najhorší deň bol asi včerajšok, možno predvčerajšok, ten víkend, lebo som bola preč a mi to dosť rozbilo celý program. Ale akože ja som rada, že som bola, bolo to určite super, len som nerobila tie veci, ktoré som si dala, že chcem cez tieto dni robiť. Čo ma celkom mrzí. Každopádne viem, že dneska to môžem tak napraviť, alebo zajtra. Už som vlastne si naplánovala zajtrajšok tak, aby mi tam všetko vyšlo. A dneska viem, že nestihnem minimálne jednu vec z tohto programu, alebo proste z tých vecí, ktoré chcem urobiť. Ale môžem stihnúť aspoň tie ostatné a už sa zase zmenší ten počet tých vecí, ktoré proste neplním. Teraz si idem vlastne vytvoriť novú challenge, alebo tak idem pracovať na takej novej challenge, čo si zavesím na screeny.
Tento papier je teda na to, aby som sa naučila udržať sa na tamtej veci. Alebo v podstate, aby som si trochu dosilnila ruky. A hej, takže idem dneska vyskúšať deň 1. A som zvedavá, že ako to pôjde. Takže sme na konci tohto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo. Môžete zanechať like a odber, nejaký pekný komentár. Ja si teda ešte pôjdem určite čítať, ale už by som sa chcela rozlúčiť. Ja si uvedomujem, že som strašne dlho už nevydala žiadne video a stále vydám a potom na to zabudnem a o 2 týždne točím len ďalšie video. Ja si to uvedomujem a pokúsim sa s tým niečo urobiť, ako sa teraz asi pokúšam urobiť aj s inými vecami, ako je možno vidno v tej challenge alebo v tomto novom, čo som si teraz urobila. Takže tak. A my sa uvidíme na budúce. Čaute!